Oslavy Dní mesta, ktoré sa v týchto dňoch konajú v Košiciach, sa môžu skončiť nešťastím. Váruje známy kritik Gabriel Kládek. A tiež aj odborník na statiku. Obaja kritizujú to, ako je v centre prichytená strecha pódia a vyzývajú predstaviteľov mesta, aby čím skôr zasiahli. A to ešte predtým, ako by televízie odvysielali reportáže o možnej tragédii. Podľa odborníka hrozí na Košickej hlavnej ulici rok za rokom tragédia, a to po tom, čo tu postavia pódium. Pre príklad netreba chodiť ďaleko, stačí si spomenúť na nedávnu pohodu. Ja to považujem za verejné ohrozenie. A prečo by mohla podobná situácia nastať aj v metropole Východu? Toto ukotvenie je absolútne nefunkčné. Pódium a jeho strechu totiž po stranách hystia 4 napínacie pásy. Všetko by bolo podľa statika v poriadku, až na to, ako ich pripevnili a čo ich drží. V prvom prípade je to betónová kocka kanálu, ktorá váži asi 4 kg. To už ani vtip není, to je do roháča starého, keby existoval. A takto sa podarilo jednu z nich jednoducho vybrať. Je to nezodpovedné. Pódium pre mesto externe zabezpečil podnikateľ, ktorý zodpovedá za bezpečnosť konštrukcie. Situáciu však samozrejme i hneď preveríme. Čelo stanu zas ukotvili tak, že vybrali kocku dlažby a hákom prichytili o koľajnice, no vraj hladkou oceľou, ktorá na to nemá byť vhodná. Začne tie kocky vyhadzovať a bude sa to šmykať po tej koľajnici. Podľa neho by mohol typický košický vietor narobiť poriadne škody, v tom prípade, ak by podfúkol strechu. A môže letieť smerom ku divadlu, ale vzdialenosť nedovolím odhadnúť. V minulosti tu dokonca pódium prichytili o nárazník auta a od autora tohto nápadu sa dočkali takejto odpovede. Ja som zatiaľ ručnú brzdu. Podľa statika je len otázkou času, kedy takéto ukotvenie nevydrží, a ľuďom odporúča, aby sa pri silnom vetre od tohto pódia držali čo najďalej. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.